technológiu DISC využíva až 70% ľudí z rebríčka Fortune 500. Ročne DISC využije viac ako 1 milión ľudí na celom svete. Človek dosahuje výnimočné výsledky vtedy, keď robí to, čo ho baví a čo mu ide prirodzene dobre. Viete, čo vám ide prirodzene dobre? Ak nie, typológia DISC vám v tom môže pomôcť. Dozviete sa, čo je DISC a ako vďaka DISCu rozvinúť váš vlastný vnútorný potenciál. Existujú 4 základné typy ľudí. Každý z nich disponuje inými silnými a slabými stránkami. Na workshope spoznáte 4 základné typy ľudí a dozviete sa, ktorý typ práce je vhodný pre každý z nich. Budeme striedať teóriu a praktické cvičenia tak, aby ste dokázali odhadnúť svoj vlastný osobnostný profil a pochopili svoje silné a slabé stránky. Je určený pre každého, kto chce byť v živote úspešnejší, kto chce robiť skutočne to, čo ho baví, kto chce rozvinúť svoj osobný potenciál a lepšie porozumieť sebe aj iným.